Existuje veľmi zaujímavý výskum z roku 2014 na Harvardovej univerzite a myslím Virginskej univerzite. Vystavili skupinu ľudí 15-minútovému mlčaniu a nedostupnosti akýchkoľvek vonkajších podnetov. Viete, čo sa stalo? Jediná možnosť, čo bola v tej miestnosti pre tých ľudí k dispozícii, bola elektróda, pomocou ktorej si mohli aplikovať sami sebe elektrický šok. Teda aplikovať elektrický prúd na svoju kožu a vyvolať si nejaké kopnutie slabým elektrickým prúdom. Samozrejme, že to neboli veľká intenzita toho prúdu alebo veľké napätie. A predstavte si, že 3/4 mužov počas 15-minútového sedenia bez telefónu, sociálnych sietí, podnetov, obrázkov, čítania nebola schopná prežiť iba so svojou vlastnou hlavou, so svojimi myšlienkami a 3/4 mužov si aplikovali elektrošok aspoň raz. Z nudy. Asi 1/4 žien to urobila. Jeden z tých mužov si aplikoval počas 15 minút ten elektrošok 190 krát.